Dobrý deň, milí žiaci. Vítajte na ďalšej hodine dejepisu pre 5. ročník. Kto to teraz nepozeral tieto hodiny, moje meno je Kristýna Kevenská, som učiteľkou dejepisu na základnej škole Jána Čajaka v Petrovci. My dnes pokračujeme s 3. lekciou z tej veľkej oblasti staroveký Rím. Môžeme si trochu zopakovať to, čo sme sa naučili na minulých hodinách. Spracovali sme dve lekcie. Prvá bola venovaná Rímu v období kráľovstva, druhá bola venovaná Rímu v období republiky, ktoré trvalo takmer 5 storočí. A poslednou veľkou časťou starovekého Rímu, jeho štátnym zriadením, je Rímska ríša. S Rímskou ríšou vlastne aj zanikne staroveký Rím. Ona taktiež bude trvať takmer 5 storočí, rovnako ako aj Rímska republika. Rímska ríša, jej vlastne existencia začala v 27. roku pred našim letopočtom a skončí sa v roku 476 nášho letopočtu, keď barbarské kmene vlastne si podmania a zničia mesto Rím. Rímska ríša sa delí na dve veľké obdobia. Prvým obdobím je principát, ktorý trval do 27. roku pred našim letopočtom, po rok 284 nášho letopočtu, a druhým veľkým obdobím je dominát. Ako sa založil principát v Ríme? Vieme, že sa obdobie republiky skončí občianskými vojnami, dvomi veľkými zväzmi najvplyvnejších vojvodcov a politikov, dvomi triumvirátmi. Ten druhý triumvirát tvorili Oktavián, Marko Antónie a Lepid. Z týchto troch vojvodcov zostane nakoniec iba Oktavián. Oktavián bol nevlastným synom Julia Cézara, ktorého si Cézar vlastne prisvojil ako svojho. Rímsky národ bol veľmi vďačný Oktaviánovi, pretože uviedol mier, uctievanie zákonov, že konečne ten rímsky štát priviedol do mierového stavu po veľmi dlhých rokoch občianskych vojen a nepokojov. Po vražde Cézara, ktorá sa odohrala v Senáte, občianska vojna bola znovu na blízku. Cézarovmu nástupcovi, Oktaviánovi, sa podarilo odstrániť všetkých protivníkov a zaviesť dlho očakávaný mier. Najväčšie boje viedol s Markom Antóniom. To bol jeden vojvodca, ktorý mal pod svojím velením až 20 légiov na východe rímskeho štátu a s ktorým sa Oktavián viedol konečnú bitku na západnom pobreží Grécka pri mise Akcii v 31. roku pred našim letopočtom, kde zvíťazil. Marco Antónie vtedy utiekol, opustil svoje légie, utiekol do Egyptu a tam vykonal samovraždu. Po ňom vykonala samovraždu aj posledná egyptská kráľovna z dynastie Ptolemajovcov, Kleopatra. Egypt sa vtedy stane rímskou provinciou a Oktavián si ho privlastní ako svoj osobný majetok. Keď prišiel k tej svojej samostatnej moci, Oktavián urobil poriadok aj v Senáte. Počas Cézara Senát počítal aj 1000 senátorov, ktorí neboli všetci dôstojní tej svojej funkcie. Oktavián urobil
nový zoznam senátorov a zo senátu vyradil všetkých svojich politických protivníkov. Svoje meno dal na prvé miesto zoznamu senátorov. Dovtedy to miesto bolo rezervované pre najstaršieho senátora. Ale teraz 30-ročný Oktavian bol prvým človekom senátu a samým tým bol aj prvým človekom rímskeho štátu. Tento titul, táto funkcia toho, ktorý má prvý právo hovoriť v senáte, sa nazývala princeps. Princeps senatus. Neskôr v stredoveku vlastne to meno princeps si preberú nástupcovia na trón. Napríklad princ však. Slovo princ pochádza od mena, od slova princeps. Podľa tejto funkcie princeps senatus forma vlády, ktorú založil Oktavian, sa nazýva principát. Stalo sa to v roku 27 pred naším letopočtom. Oktavian nikdy nezrušil úradne monarchiu. Ponechal všetky inštitúcie republiky, ale funkcie boli v rukách jedného človeka na neurčitú dobu, doživotne. Oktavian mal v svojich rukách aj konzulské funkcie, ktoré mu umožňovali, aby velil vojsku, aj funkcie národných tribúnov, ktoré mu umožňovali ostatné republikánske, ostatnú republikánsku moc. Senát mu ešte pridelil jeden čestný titul, ktorý bol vtedy vyhradený iba pre rímskych bohov, a to je titul Augustus, čo znamená vznešený. On tento titul začne používať ako časť svojho mena. A odvtedy ho vlastne budú nazývať Octavianus Augustus, vznešený Oktavian. Okrem tohto titulu v roku 12 pred naším letopočtom ho zvolili za najvyššieho kňaza rímskeho štátu. Aj posledná taká veľká funkcia v roku 2 pred naším letopočtom mu senát udelil titul Otec vlasti, Pater Patrie. Oktavian August založil pretoriánsku gardu. V nej slúžili iba vojaci z Itálie a hlavnou úlohou pretoriánskej gardy bolo chrániť a strážiť cisára. Oni boli aj platení lepšie ako obyčajní legionári. Pretoriáni sprevádzali cisára všade, v samom Ríme i na vojenských výpravách. Trochu neskôr tá pretoriánska garda vlastne bude voliť aj samotných ostatných cisárov. Augustus okrem politickej činnosti dal postaviť chrám Marsovi na fóre rímskom a dal postaviť ešte aj tri nové akvadukty. Akvadukty sú stavby, ktoré sprevádzali vodu z pohorí do miest. Toto je socha Oktaviana Augusta, najznámejšie vlastne jeho predstava najznámejšia. Okrem týchto troch akvaduktov napríklad obnovil aj rímsky vodovod. Tiež, aby si, toto je fotografia pretoriánskej gardy, ktorú založil Oktavian, vlastne jeho osobnej stráži. Je trochu bližšie, nech vidíte vlastne, aká bola tá bohatá aj tiež fotografia akvaduktu, jedného z mnohých akvaduktov.
Augustus na obnovenie mieru v štáte vystavil a obnovil početné stavby a podporil rozvoj literatúry a umenia. On sám bol veľmi skromný človek. Jeho dom na Palatíne bol zariadený veľmi asketicky, aby bol príkladom však aj iným občanom. Jeho dvor bol strediskom kultúry, snažil sa uctievať staré rímske cnosti, ako čo bola skromnosť, usilovnosť a zbožnosť. Na konci svojho panovania vedel povedať, že zastihol som mesto Stehal a ponechávam ho v mramore. Provincie rozdelil na cisárske a senátske. Senátske provincie boli staré a nebolo potrebné udržiavať v nich mier. Egypt si ponechal ako svoje súkromné vlastníctvo. Aby udržal mier medzi občanmi, uviedol pravidelné rozdeľovanie pšenice rímskej chudobe. Štát prebral organizovanie gladiátorských hier, preteky dvojkoliek a divadelné predstavenia. Tie preteky dvojkoliek sa odohrávali na v samotnom meste Rím, v cirkuse, ktorý bol dlhý okolo 1,2 kilometrov a vedľa seba sa zmestilo 7 dvojkoľkých vozov. Na začiatku a na konci cirka boli dva obelisky, okolo ktorých sa tie dvojkoľky mali otočiť. A vlastne to bolo aj najnebezpečnejšie miesta tých pretekov. Veľmi bavili, samozrejme rímskych občanov, veľmi bavilo sledovať tieto preteky dvojkoliek. Tiež založil divadlá, takže tie divadelné predstavenia boli za účelom pobavenia rímskeho národu. Popularitu medzi plebejcami, plebejci boli tí obyčajní ľudia, Augustus získal, dodržiavajúc známy výrok, chlieb a hry. Po latinsky panem, čo znamená chlieb, a hry circenses v latinskom jazyku. Dnes sa ten výrok tiež používa. Počas panovania Augustusa bola zaistená hranica rímskeho štátu voči germánskym kmeňom na rieke Rín a Dunaji. Táto hranica, vlastne samotní Rímania prenikli medzi germánskych kmeňov, medzi germánske kmene, ale sa udržali tam veľmi krátko, iba po rok 9 nášho letopočtu, kedy utrpeli veľkú porážku v Teutoburskom lese. Octavian August do konca svojho života bude smútiť za tými legiami, ktoré utratil v tomto Teutoburskom lese. Okrem s Germánmi, Octavian počas jeho panovania si konečne Rím podmanil celé Španielsko, Hispániu, a on sám v svojich memoároch bude hovoriť, že bojoval takmer vo všetkých kútoch rímskeho štátu. Napríklad tiež aj si dokončil podmaňovanie Balkánu. Počas augusta hranica na Balkáne bude rieka Dunaj. Dobre. Pozdĺž hranice začal stavať Limes. Limes, hranica, bol utvorený z vojenských táborov aj z pevností, ktoré mali s cieľom samozrejme chrániť rímsku ríšu od prienikov barbarských kmeňov do nej. Rímske cisárstvo sa vtedy bude rozprestierať na troch kontinentoch, na Európu, Áziu a Afriku.
Tu máme príklad miesta, kde sa odohrávali však gladiátorské hry. Je to rímsky koloseum, ktorý bol vystavaný niekoľko desaťročí po Oktaviánovi Augustovi, a na ktorý sa ešte aj vrátime. Pôvodne sa nazýval Fláviovský amfiteáter. Bol vystavaný z vojenskej koristi, ktorú priniesol cisár Vespazián po udusení židovského povstania v Judsku. Keď vykradli samotný Jeruzalem, syn cisára Vespaziána, Titus, bol veliteľom tohto pochodu na mesto Jeruzalem, ktoré sa udialo v roku 71 nášho letopočtu. Koloseum mohol umiestniť od 50 do 80 tisíc divákov a pre potreby predstavení divé zvieratá privážali z Afriky. Na samotnom otváraní koloseuma, ktoré trvalo 100 dní, boli takmer vykynožené niektoré druhy divých zvierat z Afriky. Tu je scéna jedna. V koloseume tie gladiátorské hry sa odohrávali alebo medzi samotnými gladiátormi, alebo medzi gladiátormi a divými zverami. Tiež publika rozhodovala o tom, či gladiátor má zahynúť, takže bol palec otočený nadol publikumu, alebo palec otočený nahor, že sa život gladiátora ušetrí. Ešte jedna fotografia dnešného stavu koloseuma. On je dnes takýto aj kvôli zemetraseniam, ale aj kvôli tomu, že vlastne materiál z neho bol používaný pre iné účely výstavby budov. Ináč bol použil napríklad kameň travertín pre výstavbu. Toto je tiež jedna kresba bitky dvoch gladiátorov. Na východe, v Malej Ázie, v tej východorímskej ríši, sa nám zachovali spomienky o tom, že aj ženy účinkovali v gladiátorských bojoch. Tu sú tiež tak znázornené boje gladiátorov s divými zverami. Toto je mapa rímskej ríše okolo roku 117. Vlastne je to rok, keď zomrel veľmi významný rímsky cisár Trajan. On viedol dve veľké vojny proti Dákom. Dákovia žili na území dnešného Rumúnska. Bolo to územie veľmi bohaté rudným bohatstvom, hlavne zlatom a striebrom, a tiež veľmi úrodnou pôdou. V tom období Dákmi pán vládol ich kráľ Decebal, ktorý vlastne po tej druhej vojne vykonal samovraždu. Cisár Trajan po tom svojom víťazstve dal v Ríme postaviť veľký Trajanov stĺp, na ktorom vlastne sú znázornené v reliefe tieto dve vojny Rímu proti Dákom. A dnes môžete navštíviť a vidieť ešte stále ten Trajanov stĺp v Ríme. Okrem proti Dákom, cisár Trajan bojoval aj ďaleko na východe proti Parťanom, ktorých kráľovstvo sa nachádzalo východ aj na západ od rieky Tiger a Eufrat. Podobne ako Alexander prišiel po tie rieky, prekročil ich, plánoval si podmaniť aj Indiu, ale umiera v tom roku
117. Rímske cisárstvo v 3. storočí zasiahla hlboká kríza. Na hraniciach cisárstva boli čoraz silnejšie útoky barbarských národov. Hospodárstvo slablo, pre chudobu boli časté vzbury. Pre veľký význam rímskeho vojska generáli začali rozhodovať o tom, kto sa stane cisárom. Ako čo som už povedal, tá pretoriánska garda bude jedného dňa voliť cisárov. Medzitým tu potom prichádza takým problémom, že kým na jednom konci cisárstva vojaci vyhlásili jedného cisára, na druhom konci bol vyhlásený ešte jeden. Tento spôsob prerušil cisár Dioklecián, ktorý príde k moci v roku 284 nášho letopočtu. Týmto rokom sa vlastne aj končí obdobie principátu a začína nové obdobie dominátu, ktoré zaviedol Dioklecián. Pretože od jeho panovania cisára budú nazývať dominus, bude záväzné, aby ste si kľakli pred cisárom, a dominus je vlastne latinské slovo, ktoré znamená pán. Všetká moc odvtedy patrí cisárovi z Božej vôle, lebo on sám je božstvo, pred ktorým sa musí padnúť na kolena. Dioklecián ešte doniesol zákon o maximálnej výške cien kvôli ľahšej obrane hraníc. Zaviedol systém štyroch panovníkov, takzvanú tetrarchiu. Dvaja starší cisári niesli titul Augustus a dvaja mladší, ich nástupcovia, titul Cézar. Po abdikácii, abdikácia znamená, keď sa vzdáte trónu, zvyšok života Dioklecián strávil v paláci, ktorý si dal vystavať na pobreží Jadranského mora v Dalmácii v meste Salona, dnešný Split. Aj v Splite môžete navštíviť pozostatky tohto Diokleciánovho palácu. Pozrite sa na fotografiu. Okolo palácu však potom už boli cez stredovek a novovek budované iné stavby. Toto je maketa Diokleciánovho palácu, ako on vyzeral, keď bol nový. A toto je mapa vlastne podelenia a toho vlastne, ako vyzerala tá tetrarchia. Tak napríklad v meste Trír bolo sídlo Konstantína Chlorusa. Ďalej v Miláne bolo tiež sídlo jedného Augusta. V Sriemskej Mitrovici, vtedy Sirmiume, tiež bolo sídlo jedného z tetrarchov. Aj nakoniec na východe v Nikomédii. Najvýznamnejším panovníkom 4. storočia nášho letopočtu, ale aj jedným z najväčších cisárov rímskych, je Konštantín Veľký. Konštantín Veľký sa narodil v Niši, vtedy sa mesto menovalo Naissus, a patril do provincie Horná Mézia, Mézia Superior. Zo začiatku bol jeden zo štyroch tetrarchov, ale sa cez bitky a cez vlastne ďakujúc svojim schopnostiam sa stane jediným panovníkom Rímskej ríše. Sú dve veľké rozhodnutia, ktoré doniesol Konštantín Veľký a ktoré mali veľký vplyv na ďalší osud európskych národov a aj na náš dnešný. A to bolo v roku 313, keď doniesol Milánsky edikt. Milánsky edikt konečne zrušil prenasledovanie kresťanov. Čiže kresťania mohli od roku 313 slobodne vyznávať spolu ešte aj však s pohanmi
svoje náboženstvo. Čo ho priviedlo k tomu, aby doniesol ten milánsky edikt? Císar, ktorý bol samý pohanom a ktorý sa kresťanom stane iba na svojej smrteľnej posteli. Jemu sa snívalo. Aj počas jedného pochodu videl na oblohe znamenie kríža aj nádpis, že v tomto symbole zvíťazíš. To bolo pred samou bitku na Mulvijskom moste, ktorú viedol proti Maxentiovi, svojmu dovtedy spoluvládcovi. A ten Mulvijský most vlastne viedol do mesta Rím. Takže kto ovládal Mulvijský most, ovládal aj samotné mesto. On v tomto symbole aj zvíťazí. Takže v roku 313, rok potom víťazstve, doniesie milánsky edikt o zrušení prenasledovania kresťanov. Ďalšie veľké rozhodnutie Konštantína bude založenie nového sídelného mesta na východe cisárstva, na mieste, kde už existovala malá grécka kolónia Byzantion, ktorá potom dá meno tej východnej rímskej ríše Byzancia. Mesto bolo dokončené v roku 330 nášho letopočtu a bude niesť meno Konštantinopol. Polis samozrejme po grécky znamená mesto, čiže Konštantínovo mesto. Nech vidíte vlastne, aká je veľkosť tej hlavy, ktorú sme mali na minulom slajde. Sú to vlastne však časti sochy, ktorá bola niekedy v minulosti celá. Toto je symbol. Ako padne Rímska ríša? Rímska ríša padne pod útokmi barbarských kmeňov. Zo začiatku sa Rímska ríša povoľovala barbarom, aby sa osídľovali na pohraničných oblastiach a vlastne mali chrániť Rímsku ríšu od ďalších útokov. Týmto činom prichádza k barbarizácii aj rímskej spoločnosti, aj rímskeho štátu. Kto boli barbari? Barbari boli všetky národy, ktoré žili mimo územia rímskeho štátu a ktoré žili v plemenách. Aby znemožnili lúpeže na svojich hraniciach, povolili niektorým barbarským plemenám osídliť sa v pohraničných oblastiach. Najnebezpečnejšie z týchto plemien boli Germáni. Na severe žili za riekami Rín a Dunaj. Z germánskych plemien napríklad vynikali Góti. Hoci boli dohodnutí o osídľovaní rímski úradníci boli príliš krutí, takže vyvolali povstanie medzi Gótmi a vtedy prichádza k bitke pri meste Hadrianopol v roku 378, kedy Góti porazili rímske vojsko a v bitke zahynul aj samotný cisár Valens. Potom sa rímsky cisár Teodosius I rozhodol územie rímskeho štátu úradne rozdeliť na dve časti kvôli ľahšej obrane. Rímske cisárstvo v roku 395 sa rozdelilo na západné s hlavným mestom v Ríme a na východné s hlavným mestom v Konštantinopole. Koncom 4. a začiatkom 5. storočia nášho letopočtu objavila sa nová vlna barbarov z východu. Boli to kmene Húnov. Húni vlastne naštartovali veľké sťahovanie národov, lebo nahnali všetky národy pred sebou k hraniciam rímskeho cisárstva. Húnov viedol Attila, ktorého nazývali Bič Boží, a ktorý spustošil balkánsky polostrov a Galiu. Pod tlakom Húnov Góti zaútočili na rímske hranice
a v roku 410 nášho letopočtu vylúpili mesto Rím. Najsilnejší bol útok kmeňov Vandalov na Rím a na pamiatku tejto udalosti sa dnes každé ničenie kultúry nazýva vandalizmus. Posledného rímskeho cisára z trónu zvrhol v roku 476 gótsky veliteľ v rímskom vojsku Odoakar. Týmto západné rímske cisárstvo prestalo existovať a na jeho území vznikli barbarské štáty. Východné rímske cisárstvo bude existovať ešte následovných 1000 rokov pod menom Byzancia. Vlastne Byzancia to je meno, ktoré mu dali nemeckí historici. Oni sami seba nazývali Rímanmi. Dobre, nech si zopakujeme dnešnú lekciu. Zoraď následovné udalosti chronologicky. Máme Diokleciánove reformy, založenie Konštantinopolu, vražda Cézara a Augustov principát. Ktorá z týchto udalostí bola prvá? Tak je. Najprv bola vražda Cézara. Po nej bude nasledovať Augustov principát. Po Augustovom principáte po číslom 3 sú Diokleciánove reformy a poslednou udalosťou je založenie Konštantinopolu. V čom je rozdiel medzi cisárskymi a senátskymi provinciami? No, senátske provincie boli tie staré provincie, v ktorých neboli potrebné légie, aby udržiavali poriadok. A cisárske sú tie novie. Ktorú provinciu si Augustus ponechal vo svojom vlastníctve, ste si zapamätali? Správne, bol to Egypt. Doplň prázdnu čiaru menom cisára, ktorý je spätý s nasledujúcimi udalosťami. Prvý rímsky cisár, systém tetrarchie a milánsky edikt. Tak prvým cisárom bol Oktavián August, systém tetrarchie uviedol Dioklecián a milánsky edikt doniesol Konštantín Veľký. Bitka pri Hadrianopole sa odrhla v roku 378, tak je, keď sa ktoré plemeno germánske? Góti vzbúrili proti rímskej správe a v bitke zahynul rímsky cisár Valens. A ešte zakružkujte správnu odpoveď o trvaní dominátu. Ktoré písmenko zaokružkujeme? Tak je správne C-čko 284 po 476 nášho letopočtu. Ďakujem, milí žiaci, na pozornosti. Zostaňte doma do nasledovnej našej hodine. Dovidenia.